Bus lidi, zistil som, že som kokot. Prepáčte za výraz. Lebo ja som zistil, že keď mám F11, no tam mi nejde tak natláčať, že nebude celá obrazovka. Takže to, čo sme zažili, nebudete vôbec vidieť. Len niečo som povedal. Nahlieme tu tento domček, kde boli Farmlanderovia, tých sme zabili. A teraz tu bývame my, aby ste vedeli. Tak, vyspíme sa. Počkaj, ešte sa, lebo je na mestný. Top, som nás zlakol, kurva, kápeš, do piči, do boha. Do pitvora. Bože, keď to divie na mňa zatočil, joj, som sa skoro posral. Co sa mi... No, ešte tento Yeti, či čo to je vlastne? To je vlastne Yeti nepremenený. Či útočí na nás? Wow, má snowball. A oni sa mal na noci premenili na veľko Yetiho, ktoré by sme chceli stretnúť. Boha, prása. Že takéto pekné. Že takýto furibear. Ako to je... Jo, takže toto je belt. Toto je ham. Ham. To je meno. Tá creeper face. No buchnín, buzerant. No. Tohto ešte si zabijeme. No a sme šťastní. Máme kytičky. Rozdávame kytičky. Sme šťastní, lebo rozdávame lásku. Jop. Oh, wow. Wow. A aero on. On. Takže čo to máme? Stone Sword. Gangster som od malička. Ale nerobím si srandu. Gangster som od narodenia. A nemôžeme nájsť kejvku. Bo to čo je? Boha. Počkej. No. Husté. Ideme hrať s týmito pásikmi. Jep. Jo, nič nám nespravil. Go.